short filmy, dneska tu máme ďalší short, tentokrát tu máme ďalší challenge. A máme tu challenge, tentokrát z môjho kanálu. Kto viackrát trafí do tamtej modrej cedule, to dúfam, že vidíte, tak vyhráva. Máme, obidva máme 5 pokusov a budeme strieľať vlastne. Toto pekná strefa. Tak teraz idem asi ja, môžeš ma to podržať. Ja zoberiem kameru a ide SK hráč. Takže do tamtej modrej cedule. Nie je to tam. Zatiaľ 1-0. Ja teraz vyskúšam mať v ruke kameru a kopnúť to proste tam. Takže rovno mi daj. Tak, ideme rovno na to. A práve ty čo? Hej, takže idem tu zobrať loptu a ideš ty kopať. Áno, a keď teraz nepremeníš, keď vlastne premeníš, tak vyrovnávaš a keď nie, tak počkaj, ešte strieľaj a keď nie, tak prehrávaš. A nebolo, takže dobre. Takže ľudia, my sa s vami učíme a zatiaľ čau. Vidíme sa u ďalšieho videa. Aj SK hráč sa s vami učí. A zatiaľ čau.